Skôr si ten mnoho špeciálnom videu. Som dával na Instagram Facebook podtržitko oficiál, môžete ma tam začať sledovať, že idem robiť Q&A a spojím to rovno aj s úlohami od vás, ktoré akože sú zaujímavé, sú a už sa posaďte a ideme na to. To bola anonymná otázka na GL. Čo ťa tento rok tak zmenilo? No, zmenilo ma aj to, že som asi dosiahol tých 10 000 a že akože ma baví natáčať. Lebo viacerí ľudia, ktorí akože začnú niečo dosiahnu, tak potom hneď skončia a potom to nedáva ani zmysel. Ale ja nechcem byť takýto. No ďalšia otázka, že aké hru, no ten človek sa asi povedal, akú hru hráš? Prosím vzorať tieto hry od najľahších po najhoršie. Zaujímavá otázka. Tak, asi nie najlacnejšie, ale od najľahších po najhoršie. Tak CS:GO ani Fortnite nehrám. Minecraft som taký takový Minecraft. Skibidi simulator. No, takže najľahšie asi je Minecraft. A potom tie ostatné nehrám, takže ja neviem, jak odpovedať na túto otázku. Keď niekto písal túto otázku, tak zaujímavé. Neviem ani skoro jednu. Je 22 čo je dosť dobré, lebo aspoň si urobím lastričku. Tak, nesmej sa 10 sekúnd. Takže taká otázka, ľudia. Ja sa neviem prestať smiať. Som taký typ, aj kamoši hovoria, že Mišo, prečo sa furt smeješ? Ja sa zasmiem, aj keď mi niekto povie, že jablko, vieš, také. Tak, 10 sekúnd. 3, 2, 1. Konečne 10 sekúnd prešla. Napísal zjesť Nutellu s párkom. Wow, zaujímavá otázka. Poprvé, nemáme Nutellu doma a po druhé nemáme párky doma. Takže, aký máš cieľ tento rok? No, asi ciele mám také. 100 000 sa mi asi nepodarí, ale aspoň, že 11 000 by sa mi podarilo. Že určite, keď vidíte teraz vidíte teraz, keď pozeráte, tak určite dávate na 100% odber, lebo keď dáte odber, je to zadarmo, červené tlačítko. A môžete ho zrušiť. Kedykoľvek ho môžete zrušiť, môžete ho dať odber a kedykoľvek ho zrušiť. Je to zadarmo a mega ma popularíte. Kto ťa motivuje? Manžka moja. Strašne dobrá. Ona, keby nebola ona, tak nevyjde jar beží. Možno ani zima beží. Nie zima beží, aj to možno. Lebo ona mala nápad. Bo ona strašne má rada moje pesničky. Moje songy úplne zbožňuje. A takže, zatiaľ odber, like. My sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.